Takže ďakujem pekne. Ja na premostenie, kým sa tam objaví moja prezentácia, rád počujem, že kolegovia rastú. My sme z okolností tiež narastli dvojciferne v predchádzajúcom roku. A na margo tej diskusie, ktorá tu bola o rastoch, samozrejme, asi všetci musíme zabudnúť na to, čo tu bolo, ale základne nesťažovať sa a byť vynaliezaví dvakrát efektívnejšie, ako by sme boli bývali za starých dobrých čias a ten rast sa podarí. Takže na margo toho, v mojej prezentácii sa sústredím na slovíčko public engagement a rovno poprosím ďalší slajd, ale skôr než sa k nemu dopracujem tam, kde smerujeme, by som sa rád pozrel na to, odkiaľ vlastne v PR ideme. Na obrázku vidíte Sex Pistols, ako podpisujú zmluvu s vydavateľstvom EMI Records pred Buckinghamským palácom. Svojho času jedna z najlepších PR udalostí, vynikajúci media moment, podporený jasným posolstvom o tom, že Sex Pistols ako rebeli sa nezastavia naozaj pred ničím, vygeneroval masívnu spontánnu publicitu a na svoju dobu to bol naozaj absolútny mediálny zásah. Takže to je to, odkiaľ ideme. Tento koncept nám pretrval 10 ročia, že keď máme dobrý media moment, tak tá spontánna publicita príde následne sama a my riadene zašleme našej cieľovej skupine nejaké vybrané posolstvo. Poprosím ďalší slajd. V súčasnosti musíme si priznať, respektíve musíme sa zmieriť s faktom, že éra samostatných media momentov, ktoré nám budú generovať nejaké spontánne výstupy, je už dávno za nami. A namiesto toho, aby sme si pripravili nejaké posolstvo, ktoré cieľene a kontrolovane sa snažíme zaslať našim cieľovým skupinám, musíme otvoriť diskusiu. A tu sa dostávam k public engagement. Public relations, čiže niečo ako vzťahy s verejnosťou, sa podľa mňa, respektíve podľa Edelmanu, to je americká agentúra, ktorej sme afiláciou, začínajú približovať skorej k pojmu public engagement, čiže zapojeniu verejnosti. Takže namiesto toho, aby to bol nejaký subjekt našej kampane, musíme s nimi aj spolupracovať, musíme ich interaktívne zapojiť a tá väzba musí byť obojstranná. Nie len my smerom k ním, ale aj oni smerom k nám. No a dovolte mi, aby som vám ukázal jeden z typov, poprosím ďalší slajd, ako sa nám takýto koncept približujúci sa public engagement, čiže zapojeniu verejnosti, podali zrealizovať pri IKEA. Bola to kampaň pre IKEA kuchyne. Skratke išlo o to, že IKEA predstavila nové kuchyne a našou úlohou bolo vygenerovať tomu čo najširšiu spontánnu publicitu. Takže interaktívne sme zapojili zákazníkov, fanúšikov IKEA, prizvali sme ich na miesto do IKEA, muži absolvovali kurz varenia, ženy dizajnerský workshop spolu s deťmi. To všetko sme premiešali klasickou online kampaňou a spontánna reakcia jednej z účastníčok pre médiá na otázku, že prečo vlastne sa zúčastnila takejto akcie, bola nasledovná. Milujem Martina, on miluje mňa a obaja milujeme IKEA. Proste sme tam museli byť. Takže, dámy a páni, podľa mňa budúcnosť je public relations a public relations sa otvára smerom public engagement. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.